Čaute, ahojte. Dneska vám chceme ukázať nový model rukavíc, ktorý nám práve dorazil. Sú to už také, že veľmi seriózne rukavice. Z tejto farby máme konkrétne momentálne na sklade M a L, označenie TECH1 KXV4, takže verzia číslo 4. V čom je rozdiel? No, hneď na prvú som si všimol rozdiel v týchto, by som povedal, že v tejto dlaňovej časti. Je to taká špeciálna brúsená koža v kombinácii s týmito silikonovými guličkami, čož je prvá vec. Druhá vec, tvar tej rukavice je taký, by som povedal, už taký veľmi profesionálny. Keď si to dáte na ruku, tak veľmi pekne tá rukavica sedí. Prešitie prstov, takisto vonkajšie šitie, dvojité, v podstate spodnej časti jedno, hornej časti druhé. Takže ukončenie takisto v podstate také jednocípe. Čiže veľmi vysoko kvalitné rukavice, veľmi priedušné. Tento materiál, to už je naozaj trošku vyššia trieda, takže keď niekto hľadá a je ochotný investovať trošku do rukavíc, tak tieto Alpiny sú veľmi zaujímavé. Čo ešte k tomu povedať? To je asi všetko. Ďakujeme za pozoranie.